Milý poslucháč, vítaj pri počúvaní prvého podcastu nielen pre pedagógov zborovňa. V tejto časti budeš počuť o dôležitosti kníh a ich potrebách. Pre viac informácií nielen zo zákulisia sleduj Instagram zborovňa podcast. Príjemné počúvanie. Kniha, to je najväčší priateľ človeka. Od nepamäti patrí medzi neodmysliteľných spoločníkov mladých či starých. Aj známy pedagóg Jan Amos Komenský povedal, nemilovať knihu znamená nemilovať múdrosť. A nemilovať múdrosť znamená stávať sa hlupákom. Marec sa už odpradávna spája nielen s príchodom jary, ale aj s neutíchajúcim zdrojom vedomostí a informácií, a teda s knihami. O tom, že marec je mesiacom kníh, ste iste už počuli. Ale viete, prečo sa knihy spájajú práve s týmto mesiacom? Tradícia, prečo marec dostal prívlastok mesiac kníh, tkvie v masovej akcii, ktorú iniciovalo Ministerstvo kultúry spolu so Zväzom československých spisovateľov, nakladateľmi, či aj s knižnými obchodmi v roku 1955. K myšlienke zvýšenia počtu obyvateľov sa pripojili organizácie a občania, ktorí pravdepodobne na počesť ľudového básnika Mateja Hrebendu za mesiac kníh zvolili marec. Tým vzdali úctu mesiacu, v ktorom sa narodil aj zomrel tento významný šíriteľ a milovník knižnej literatúry. Prečo sa teda stať vášnivým čitateľom kníh? No, odpovede sú jednoduché. Obohacujú slovnú zásobu a zlepšujú vyjadrovacie schopnosti čitateľov. Taktiež pozitívne ovplyvňujú psychické procesy, skvalitňujú myslenie, či vyžadujú si ponorenie do deja, či môžu zlepšiť schopnosť sústredenia sa. Či už patríte k verným knihomoľom, alebo ste príležitostný marcový čitateľ, nezabudnite, že knihy treba čítať s láskou. Do mesiaca knihy vhodne zapadol aj týždeň slovenských knižníc, ktorý vyhlásila Slovenská asociácia knižníc v roku 1999. Pravidelne sa organizuje posledný marcový týždeň. A cieľom tejto akcie je pripomenúť, že aj v období informatizácie, moderných informačných technológií a počítačov má kniha svoje opodstatnenie a význam. Aj kniha prechádza nevyhnutným vývojom od rukopisnej cez tlačenú či elektronickú podobu. Práve počúvaš Zborovňa podcast. Podcast, kde sa o svoje skúsenosti podelí nie jeden pedagóg. Nájdi Zborovňu aj na Instagrame ako zborovňa_podcast. Poďme si ale povedať viac o Matejovi Hrebendovi a o tom, prečo je toto meno tak dôležité. Matej Hrebenda sa narodil v Rimavskej Píle, ale väčšinu života prežil v susednej dedine Háčava. Teraz je to čas mesta Hnúšťa. Jeho matka Alžbeta zomrela a Matej sa stal polosirotou. Jeho otec mal mnoho chýb, no medzi najvýznamnejšiu patrí to, že nevydržal v žiadnom povolaní, hoci bol vyučený notár. Jeho otec nemohol robiť to, čo robili iní rodičia, teda vychovávať svoje deti, svojich troch synov. Matej nemohol chodiť do školy a preto sa vzdelával sám doma. Na živobytie si taktiež zarábal. Ale otec sa znova oženil a odišiel z Liptova. Stal sa učiteľom v Gemerskej Stolici a Matej šiel s ním. Od narodenia mal Matej zrakovú chybu a jeho zrak sa postupne zhoršoval. Aj napriek tomu, že veľmi rád čítal, v 9 rokoch už nemohol čítať pri svetle a v 15 ani vodne. Keďže nevidel, chodil od domu k domu a prosil ľudí, aby mu čítali. Kým našiel ľudí, k
ktorí by mu boli ochotní čítať, nieraz prešiel aj 5 dedín. Začal sa zaoberať poéziou a už v 14 rokoch ho zlákali verše. Svoje prvé napísal v roku 1814. Keď bol Matej dospelý, oženil sa a so svojou manželkou žil 6 rokov. V tomto čase začal zhromažďovať knihy a vrátil sa naspäť do rodnej Háčavy. Rok po svadbe sa mu narodil syn, no jeho žena ochorela na choleru a tak ostal vdovcom. Oženil sa znova. Keďže bol Matej už slepý a jeho nová žena Anna chromá na nohy, bol to ťažký život. Boli však šťastní a spokojní. Matej zomrel v rodnej Háčave v roku 1880. Tento významný človek sa zapísal najmä ako rozširovateľ slovenských a českých kníh. Vo svojom čase jeho poézia plnila spoločenské poslanie. Dodnes sú uložené jeho rukopisy v Matici slovenskej. Sú tam uložené taktiež aj jeho literárne prvotiny, básne či piesne. Celý testament napísal vo svojom vlastnom životopise. Ten je prameň pre poznanie kultúrnych a spoločenských pomerov v 19. storočí. Knihy rozširoval po celom Slovensku. Taktiež prechodil aj Prahu, Viedeň či vtedajšiu Pešť. Vydavatelia mu predávali knihy, on ich nielen predával ďalej, ale aj nimi poučal ľudí, šíril kultúru a osvetu. Bol to jeden z veľkých národných buditeľov. Mnohí ľudia pokladali čítanie kníh za nepotrebnú vec. Podľa obyčajných ľudí čítanie kníh bolo určené jedine vzdelancom. Rebenda ako aj iní proti tomu bojovali najlepšie ako len vedeli. Na cestách zachraňoval knihy pred pálením, vyhodením či roztrhaním. Zachránil mnoho kníh a tým sa pričinil o vybudovanie knižníc. Okrem kníh zbieral aj ľudové piesne či rozprávky. Podobne to robili aj Ján Kolár či Pavol Dobšinský. Tieto mená sú vám iste známe. Všetky tieto dokumenty zapisoval Rebendov pomocník, ktorý ho neskôr sprevádzal. Nazhromaždili spolu 58 kníh. Tie mu však zhoreli v ohni, musel začať teda odznova. Ak poprosil o knihu, ľudia mu ju bez pochyby dali. V temných končinách roznášal svetlo. Ako to už býva, dobrí ľudia majú ťažký život. Matej ho bez pochyby mal. Tým, že bol taký utrpený životom, miloval lásku, radosť a vedel byť aj šťastný. Tešil sa z hociakej maličkosti z každej darovanej knihy. Nezaujímal sa o slávu. V ľuďoch hľadal priateľstvo, ochotu a šťastie. Často hovorieval, nemám nič, nežiadam nič. Pri svojej slepote videl oveľa viac ako mnohí cez veľké okuliare. A hlavne knihy videl srdcom, nie očami. Zaujala ťa téma a chceš zistiť viac? Sleduj Instagram alebo Facebook Sporovňa Podcast. Nezabudni Instagram Sporovňa / Podcast. A keďže už poznáte dôvod, prečo je marec mesiacom knihy, poďme si povedať niečo aj o samotných knihách. Prvotným účelom knihy je zachovanie nehmotnej myšlienky a teda výtvarná stránka knihy je z tohto pohľadu druhotná. Pozornosť samotnému literárnemu dielu navzdory jeho výtvarnej stránke venuje predovšetkým vášnivý čitateľ. Keď sa človek zamyslí, aj sám dokáže dôjsť k názoru, že obsah knihy musí byť v harmonii s jej vizuálnou stránkou. Kto by chcel čítať knihu plnú chýb alebo vytlačenú na nekvalitnom papieri? Takáto kniha by určite väčšinu čitateľov nepriťahovala. Na druhej strane čitateľov taktiež nepriťahuje obsahovo nezaujímavá kniha, ktorá má pekný obal.
Preto si myslím, že hodnota vizuálnej stránky knihy by mala korešpondovať s jej obsahom. Prvé prototypy kníh vznikali ešte v staroveku. Knihy vyrábané v Číne pozostávali z kôry stromov, neskôr z tenkých drevených dých. V Ríme boli zase prvotné knihy tvorené olovenými doštičkami, ktoré boli potiahnuté vrstvou vosku, do ktorého sa rilo. Materiál, z ktorého kniha pozostávala, sa postupom času menil. Strany kníh boli tvorené hodvábom, vypracovanou kožou z osla alebo kozy. V Egypte bol zas populárny papyrus. Ak ste už počuli o papyruse, tak určite ako základný materiál potrebný pri výrobe kníh, ktorý si svoje prvenstvo zachoval až do stredoveku. Vyrábal sa z drene kvetných stoniek africkej rastliny Cyperus papyrus. Vytvorený čerstvý papyrus bol uhládzaný slonovinovou kosťou. Vytvorené pruhy papyrusu boli zase zlepované do jedného dlhého pásu, ktorý sa stáčal do rolky. Papyrus bol neskôr z Egyptu vyvážaný do celej Európy. Prvý papier bol vyrobený v Číne. Vymáčaná dreň rastliny Aralia papyrifera bola rezaná na lúpenie, ktoré sa neskôr lisovali dokopy. Tak vznikol prvý jemný papier. Neskôr sa jemný papier v Číne vyrábal z líka rôznych morušových, bambusových, konopných a trávových rastlín, z ktorého boli utkané jemné pletivá, ktoré boli následne lisované, sušené a hladené. Nakoniec bol výrobný postup zjednodušený natoľko, že sa rastlinná dreň roztlačala na kašu, ktorá sa následne lisovala do podoby papiera. Takto vzniknutý papier sa sušil na slnkom rozohriatých stenách domov. Neskôr výrobu papiera zdokonalili Japonci. Štátne japonské tlačiarne vyrábali až 9 druhov papiera z ľanu, morušovej kôry, ružových vlákien a podobne. Výrobou papiera sa po Japonsku začala zaoberať aj Korea. V Oriente sa teda začal vyrábať farebný papier, ktorý bol používaný účelovo. Napríklad červený papier bol určený pre štátne listiny, na modrý sa písali rozsudky smrti a šafránom farbený papier sa používal na písanie milostných listov a podobne. Dnes sa už papier prakticky ručne nevyrába, je vyrábaný strojovo. Prvé knihy boli písané rukou. Atrament v starovekom Grécku a Ríme bol vyrábaný zo sadze, lepidla a vody s prímesou octu. Taktiež sa používal atrament získaný zo sépií. Najčastejšie sa písalo v odtieňoch červenej, modrej, zelenej a žltej farby. Hojný bol taktiež strieborný a zlatý atrament. Meno Gutenberg sa spája s objavom kníh tlače. Gutenberg zdokonalil staršiu metódu tlače nazývanú doskotlač. Za prvú knihu, ktorú Gutenberg vytlačil, je považovaná Biblia z roku 1455. V nasledujúcich 50 rokoch bolo vytlačených približne 18 000 kníh. V roku 1500 bolo v Európe v prevádzke približne 1200 tlačiarní. Obálky kníh boli vypisované väčšinou ručne rôznymi typmi písiem. V dnešnej dobe návrhy obálok kníh spadajú do kompetencie kresliarov a grafikov. Tlačiarenskú čerň si tlačiare pripravovali sami. Približne dvakrát do roka, niekedy na okraji mesta vo veľkých kotloch, varili ľanový olej dovtedy, kým nevznikla fermež, ktorá sa miešala so sadzami. V dnešnej dobe sa čerň vyrába strojovo, s fermežou sa miešajú spáleniny látok bohatých na uhlík. V období renesancie sa začalo prihliadať na typografickú stránku knihy. Úprava knihy po typografickej stránke docielila vzbudenie záujmu o knihy a kniha bola chápaná ako cenný artefakt ľudskej činnosti medzi širšími vrstvami vtedajšej spoločnosti. Za knižného reformátora v oblasti typografie by sme mohli považovať Williama Morrisa,
ktorý teoreticky i prakticky propagoval krásu knihy a stanovil zásady, z ktorých vychádza aj dnešná typografia. Prvé knihy boli písané zlatým, strieborným alebo farebným atramentom. V stredoveku boli knihy obohatené o rôzne grafické prvky. Prvé ilustrácie boli maľované ručne. V období renesancie boli ručne maľované obrázky nahradené rôznymi reprodukciami. Po objave kníh tlače boli prvé tlače vernými napodobeninami ručne písaných kníh. Neskôr sa začali staré knihy upravovať po typografickej stránke a tlačiť na kvalitný papier. A niekedy v tomto období by sme mohli hľadať základy modernej knihy. A je tu koniec tejto časti. Zaujala vás? Vypočujte si aj ostatné epizódy podcastu Zborovňa. A kým tu bude ďalšia časť, nezabudni sledovať Instagram Zborovňa podcast.